ľudia, dneska vlastne už troška dlhšie hrám toto, včera, a takto vlastne zbieram peniaze a diamanty takéto, čo sú tu dole, a z toho potom viem poslať robuxy. Ukážem vám ako. Takto vlastne mám 800, tu mám toto, dám si robux, to si viem premeniť z peniazy na toto, takto. A potom túto si viem takto dať poslať robuxy. Takže tak. Doprčiť. Takto si idem dávať robuxy. Dúfam, že to pôjde. Ak nie, tak budem naštvatý. Nie je to ani za peniaze, tak to je dobré. To nebolo ani za peniaze. Volá sa to Airpin Robux. Nie, Airpin sa to volá iba. Nejak tak. A takto strieľate tieto veci. Sa môže zapichnúť, nemôže sa dotknúť ničoho. A tak. A musíte to dať. Joj. Ja si myslím, že to bude fungovať. Aspoň dúfam. Bude to dosť ľahké toto. Mám 180 týchto coinov. Mám 1000 týchto diamantov. Mám ďalších 500 diamantov. Takže to pôjde veľmi rýchlo. To budem rád. Kámo, 400. Kámo, takto to pôjde veľmi rýchlo. Kámo, ja si... Som pred chvíľkou si povedal, že tých 15 000 nezvládnem, že iba 10 000 dám. A takto si myslím, že dám ľavou zadnou 15 000 tých diamantov. Fúha. Bam! Nejaké pomalé. Som dal veľmi tesne. Tú jednotku predtým. Aj bože. Kamu to ide pomaly ako svinia. Ale to tam dostalo. Nevadí. Do level 90 pôjdem s vami a potom už pôjdem sám. Potom to už nebudete vidieť. Nepomýliť sa, ako predtým. To prčíc. Poď, rýchlo, poď. Nemám čas čakať. Dobre, tak asi teraz rovno ukončím to. Tak sa ľudia majte. Čaute.